Pri nás u nového videa a dneska ideme Go Garden hrať a ukážem vám OP peta. Pozerajte. Tohto. Vidíte tohto? Na ňu je 15%. Na tohto peta je OP. Keď 7 minút každých bude bude po celom ploché po záhrade chodí, všade, úplne všade. 7 minút bude trvať to. Keď ho chytíte, tak dostanete červený sprej a tak ďalej, alebo glimerík, alebo tikety a tak ďalej. A získa sa dá takto. Čakajte. Tento pet vidíte, červený imp sa volá. A čakajte, to je Revan. Z tohto vajíčka sa dá otvoriť imp. Je tu aj 1%, tento 15, vidíte? Imp. Je dobrý, je OP. Nepadol. Jeden červený, je to Springer, tento. Ja nemám teleport, keby ste vedeli. Chodíme tak ďaleko. A tak. Pozrite. Tento. Vidíte, tento červený. Gáci. Len ľahko. Keby ste videli. Tak je. Tohto peta môžete vidieť toto. Tento Gunner Sprinter môžete získať. Môžete získať tikety alebo tikety alebo Lantern event môžete získať, keby ste vedeli. A tak. A keby ste vedeli, ja sa pripoje som, neviem kto. A to je dobrý pet, OPčko, keby ste vedeli, to je OP. A tu sa asi by 4, môj kamoš, vidíte? Môžete ho pridať do friendu, keď chcete a tak ďalej. Ja sa volám Nikolaser, keby ste vedeli. A tento pet je OPčko, lebo na nejaký, dobre, ľud. Vždy 7 minút na záhradu dáte si ho a tak ďalej. On uteká po celej ploche a musíte ho dostanete odmenu nejakú. A jak som vám ukazoval glimery, dáte tomato a tak ďalej veci a ešte môžete upgradovať a tak ďalej. Pozrite. Kde to mám, počkajte, každých 7 minút, teraz mám 3 minúty. A keby ste vedeli, počkaj, ukážem vám to, čakajte. A keby ste vedeli, mám aj tohto peta, bude súťaž o tohto peta, keby ste chceli, počkajte. Nie, tohto nevedeli, akože. A jak to bolo? Tohto golema súťaž. Chcete? Keď dáte, keď zabriem toto, toto sa hodí, toto. Neviem čo to je. Také tak. Dobre. A tohto súťaž bude golem sa volá. Dáte like a odber a komentár, tak môžete získať tohto. Keby ste vedeli, jak získať toto všetko, glimmer, vidíte, koľko ich tu mám veľa, to je brutalizmus. Ja farmím asi tak hodinu niekedy a tak nafarmím vácej vždy. A tak, to je brutálne veľa. Oplatí sa AFK, keby ste chceli. AFK sa oplatí, vidíte? Tu mám Embry, Bainstone a ďalej. Tu sa asi napojil. Pozrite, ešte tu si vajíca, tu si na ďalšom videu možno otvoríme, alebo tak nejako. A to som ešte povedať, samovi dávať jedlo a tak ďalej som povedal, takto dáte jedlo samovi, pred celým videom, takto dáte, podržíte, dáte mu to a 24 hodín, keby ste vedeli.
A to by 4 má ho asi. Ja som gival mu ho a tak. A ešte som chcel video, možno vydám ďalšie Go Garden video, keby ste chceli. Dajte like a odber a u ďalšieho videa čus.